Priatelia, máme jeden návrh, ktorý je naozaj zásadný a revolučný. Chceme zrušiť dávky hmotnej núdzi. Chceme ich zrušiť, ale chceme ponúknuť všetkým týmto nezamestnaným prácu za minimálnu mzdu. Myslím si, že všetci spolu sa zhodneme na tom, že na Slovensku ešte stále práce dosť. Napríklad aj na tomto námestí sneh nie je odhrnutý. Ale práce je samozrejme v oblasti verejnoprospešných služieb. V oblasti, ktorú sme naštartovali s kolegom Mihálom, ktorého ste videli pred chvíľou, to je obnova hradov, ale aj iného kultúrneho dedičstva. Opäť je tam práce dosť. Je tam veľa práce v oblasti sociálnych služieb, zdravotníctva. Jednoducho, zrušíme dávky hmotnej núdzi, vytvoríme priestor na to, ktorý tým pádom je ufinancovateľný, aby každý dostal ponuku na prácu za minimálnu mzdu. A teraz ma počúvajte, aj vy, Rómovia. Ak tú prácu dotyčný odmietne, žiadne dávky. Jedno teplé jedlo denne. Nič viac. A môžete sa smiať, sme presvedčení, smiať sa budete vtedy, keď budete ochotní pracovať, lebo keď nie, tak sa smiať nebudete. A nebude sa smiať nikto z tých, ktorí jednoducho roky a niektorí už aj 10 ročia nepracuje a už ani nevie, čo je to práca.